Ahojte a vitajte na podložke. Táto kratučká joga je určená na ráno, aby vás tak správne naladila a ponaťahovala. Prejdeme si v nej známe polohy, ako sú bojovník a natiahnutý bočný uhol, ale to všetko na kolenách, aby sme z toho vyťažili vlastne ten benefit natiahnutia pre chrbticu, ale príliš nohy na ráno nezaťažovali. Doporučujem si túto jogu zacvičiť ešte pred cvitaním, tak poďme na to. Tak, pohodlne sa usaďte na podložku do nejakého skríženého sedu, možno turecký sed alebo padmásana, teda lotosový sed, alebo si oprite chrbát o stenu. No a pekne sa vytiahneme chrbátom hore a potom zatvoríme oči. No a už preniesieme všetku pozornosť na oblasť našej podložky, na to miesto, kde sedíme. Odpútame sa od vonkajších zvukov, vonkajších vplyvov. Aj keď sú tam, tak nereagujeme na nich. Len sa sústredíme na to naše fyzické telo na podložke. No a začneme tým, že budeme pozorovať náš dých. Pravdepodobne je veľmi jemnulinký, plytký, veľmi neznateľný, pretože on taký prirodzený je, dokým ho nezačneme my svojim počíňaním prehlbovať. Niekedy je fajn ho len takto navnímať, bez toho, aby sme ho akokoľvek ovplyvňovali alebo menili. A nie že ku podivu, ale je to niekedy veľmi ťažké, pretože je taký jemnulinký. Ale čím viacej sa tomu budeme venovať, aby sme ho našli, aby sme sa na ňo napojili, aj keď nie je hlboký, tak tým viacej budeme vedieť v bežných situáciách to spraviť, kedy potrebujeme sa trošku zasústrediť a práve odsunúť sa od vonkajších. Tak je vždy dobré sa prepojiť na ten svoj dých. No a postupne ho začneme prehlbovať. Takže každý nádych krásne naplní naše brucho priestorom, taktiež naše rebrá sa rozpínajú do strán, náš hrudník dopredu, dozadu. S výdychom sa zasa všetko vracia naspäť dole. Brúško sa vťahuje dovnútra. Dajme si takto aspoň 6-7 hlbokých nádychov a výdychov. A vytvárajme nimi v sebe priestor. Tak, výborne. Oči môžete stále nechať zatvorené, pretože budeme robiť len to, že budeme vlastne ohýbať našu hlavu smerom dopredu a dozadu, čiže predkláňať sa s výdychom a s nádychom zakláňať.
Ale pohyb skutočne vychádza len z našeho krku. Takže chrbát je naďalej vystretý. A len hlava sa hýbe. Tak dokončíme, pozrieme sa pred seba, už môžete otvoriť oči. No a ruky položíme takto za zadok a prsty nasmerujeme k telu, zápestia sú pod ramenami a spravíme len toľko, že pretlačíme hrudník dopredu a zatlačíme do dlaní, aby sme pekne natiahli paže a zároveň pretiahli aj zápestia. Nádych a výdych. Tak, výborne uvoľníme. No a teraz spojíme chodidla do motýlika a rukami sa chytíme za členky. No a z tohto úchopu sa dokážeme vlastne celým trupom vyvesiť a prejsť do takého vyhrbenia. Nádych a výdych, s výdychom kolená vedome otvárame k podložke. Tak, vynikajúco. Vrátime sa naspäť do vystretého chrbáta, prekrížime členky a len sa preklopíme na všetky 4. Tak, a teraz spravíme len to, že pravú špičku vysunieme doprava mimo podložky a ľavú nohu dozadu. No a potom s nádychom spážime ľavú ruku, čiže pozícia brány, otláčame sa od pravej ruky a vyťahujeme sa za ľavou, brúško je vtiahnuté a boky taktiež otláčame od podložky. Nádych a výdych. Výborne, s výdychom príde ľavá ruka dole, aj ľavé koleno, vrátime sa na všetky 4 a odtiaľ s ďalším výdychom položíme bradu a hrudník do podložky, to znamená, že zadok ostáva hore. A s nádychom sa pretlačíme do kobry. Nohy dajte na šírku podložky, aby to nebolo také zlé na kríže. Tak, výborne. A s výdychom sa vrátime na všetky 4 a teraz vysunieme ľavú špičku mimo podložky do strany, pravú nohu zanožíme a vystrieme a s nádychom spážime pravú ruku. Brúško vtiahnuté, vyťahujeme sa za pravou rukou, odtláčame sa od ľavej. A s výdychom príde pravá ruka do podložky, kolena naspäť na všetky 4 a znovu s ďalším výdychom brada a hrudník do podložky a s nádychom sa vytlačíme do kobry. Nádych, výborne. A s výdychom naspäť na všetky 4. No a teraz spravíme to, že pravým chodidlom vykročíme doprava mimo podložky. Chodidlo je zarovnané s našim ľavým kolenom a ideme do natiahnutého bočného uhla takto na kolene. Čiže pravá ruka príde k pravému malíčku a ľavú natiahneme pozdĺž ucha, pozrieme sa hore k stropu. Čiže teraz budeme robiť také známe polohy, ale väčšinou ich robíme v stoji. Tu nechceme zaťažovať nohy, ale chceme vlastne ponaťahovať chrbát aj páže. Tak, s výdychom pristane ľavá ruka pri pravom malíčku. Tú zadnú špičku musíme jemne zasunúť za seba, aby sme nestratili rovnováhu, keď pôjdeme do rotácie. Čiže vzpážime pravú ruku. A okamžite, ako tú pravú ruku vzpážime, tak cítime, ako sa naťahuje pravý bok, vonkajšia strana vlastne pravého stehna. Tak, výborne. Potom pravá ruka pristane naspäť v podložke. Tú zadnú špičku zasa vrátime tam, kde bola predtým a dvihneme sa do akoby bojovníka 2. To znamená, že ruky sa rozpážia, my sa pozeráme ponad pravý prostredník, brúško vtiahnuté, chrbát pekne vystretý. Nádych a výdych.
Tak, výborne. Teraz ideme opäť do polohy brány, ale tentokrát odtiaľ, čiže ľavá ruka pristane v podložke. Pravú nohu vystrieme celou plochou chodidla, ju položíme do podložky a natiahneme pravú ruku pozdĺž ucha. Už je to intenzívnejšie na náš pravý bok, pravý trup. Nádych a výdych. Otláčame sa od ľavej ruky. Tak, výborne. A potom s výdychom len položíme ruky, dlane takto pred seba. Nohy ostávajú tam, kde sú. A vlastne zakvačíme len ľavú špičku do podložky a nadvihneme zadok. Takže sme v takom asymetrickom psovi s hlavou dole, asymetrickej striežke. No a v nej ostaneme a budeme sa vlastne predkláňať smerom k stehnám. Tak zaujímavo to naťahuje tie naše nohy netradične. Tak a potom sa vrátime naspäť na všetky 4 a zopakujeme to s druhou nohou. Čiže vykročíme ľavým chodidlom doľava mimo podložky. Uistíme sa, že chodidlo je zarovnané s našim pravým kolenom. No a ideme do natiahnutého bočného uhla, čiže ľavá ruka k ľavému malíčku a pravú natiahneme pozdĺž ucha. Pozeráme sa hore k stropu. Nádych a výdych. Tak, výborne. Teraz príde pravá ruka dole k palcu. Tú zadnú špičku jemne zasunieme, ideme do rotácie. S nádychom spažíme ľavú ruku. Teraz cítime natiahnutie v ľavom boku. Tak, skvelé. Ľavá ruka dole, zasa špičku zasunieme, aby sme sa mohli dvihnúť do polovičného bojovníka 2, to nazvime. Brúško vtiahnuté. Celá poloha je pevná, aj keď nie sme na nohách, ale len na kolenách. Tak a ideme do polohy brány, čiže pravá ruka pristane mimo podložky vpravo a tú ľavú nohu len natiahneme, ale celým chodidlom chceme byť v podložke a vtedy ľavú ruku natiahneme pozdĺž ucha. Opäť sa otáčame tým trupom k stropu a cítime intenzitu, ako sa zmenila. Ako sa naťahuje náš ľavý bok, ľavé rebra. Nádych a výdych. Tak a potom pristanú obe dlane v podložke pred nami a zase ideme do toho asymetrického psa s hlavou dole. Čiže len zaprieme pravú špičku do podložky a dvihneme sa zadkom hore. Hrudník pretláčame k stehnám. Hlboké nádychy a výdychy. Tak a odtiaľ sa vrátime opäť na všetky 4. No už preklopíme špičky a dvihneme sa do klasickej striežky. Tak tu nám môžete spokojne poprešlapovať z chodidla na chodidlo. Nebudeme tu dlho. Tak, teraz dáme chodidla na šírku bedier, ak tam nie sú, a rukami prejdeme k nohám, čiže dozadu. A keď sa tam dostaneme, tak ideme do polohy bábky. To znamená, že sa chytíme za predlaktia a vyvesíme sa celým trupom ponad podložku. Môžete sa kolísať. Môžete kolena ohýbať a vystierať. Krk je uvoľnený, hlava tiež. Tak a teraz uvoľníme ruky úplne do podložky, drepneme si, aby sa trup prilepil na stehna a pomaličky sa vyrolujeme hore, stavec postavci.
posledná príde hlava. No odtiaľ sa jednoduchými balančnými polohami dostaneme na začiatok podložky, takže najprv spojíme chodidlá. No a teraz prisunieme ľavé koleno k hrudníku. Chrbát je pekne vystretý, my si nájdeme nejaký bod pred sebou, na ktorý sa dokážeme sústrediť, aby sme nespadli. Nádych a výdych. Tak, teraz pustíme koleno a len vykročíme jemne nohou dopredu, čiže jeden krok a pritiahneme pravé koleno k hrudníku. Hlboké nádychy a výdychy nezabúdame. Takže sme niekde na stred podložky. Opäť pustíme koleno, zasa veľmi jemný krok dopredu pravou nohou. No opäť pritiahneme ľavé koleno k hrudníku, ale tentokrát pôjdeme do rotácie. To znamená, že pravou rukou sa chytíme za ľavé koleno a otočíme sa za zapaženou ľavou rukou. Môžete sa za ňou pozrieť, nemusíte. Nádych a výdych. Tak, vrátime sa naspäť na stred, pustíme koleno a vykročíme už úplne k začiatku podložky, zopakujeme ešte s pravou nohou. Čiže pravé koleno pritiahneme k hrudníku, prechytíme ho ľavou rukou a pravú ruku zapažíme a pozrieme sa za ňou. Výborná práca. Vrátime sa naspäť na stred, uvoľníme nohu dole a na záver si dáme jeden pozdrav slnku alebo pozdrav tohto dňa, ak to robíte na ráno. Takže poďme na to s nádychom, spážime ruky, spojíme dlane, jemný záklon, výdych, hlboký predklon, pomaličky brada ku kolenám. Nádych rovný, pozrieme sa pred seba. Potom s jedným výdychom zanožíme do dosky, klik chaturanga. Nádych bez hlavou hore. Výdych striežka. Tu podržíme na 5 dýchov. Hlava uvoľnená. Boky ťaháme k stropu, päty do podložky. Tak a s ďalším nádychom sa pozrieme pred seba, ohneme nohy a vykročíme dopredu, rovný predklon, bedrá, kolená, členky sú pekne zarovnané, hlava tiež v predĺžení chrbtice, brúško vtiahnuté, výdych, hlboký predklon, brada ku kolenám. A s nádychom cez upaženie spážime, spojíme dlane nad hlavou, vytiahneme sa za nimi a s výdychom ich spojené presunieme pred srdce, zatvoríme oči. Necháme náš dých spomaliť sa. Možno vnímate buchot vášho srdca. Tak a týmto pozdravom zakončíme našu zostavu. Ďakujem, že ste sa ku mne pridali a verím, že vás to prebudilo do dňa. Majte sa krásne. Namaste.